Dobre, neviem, poď si. Aký je ďalší track? No môžete prísť bližšie, to hrozne vám hodná. Ide sa na to? Plameň. Logisek. Budú sa na to vnútra. Taký veľký ohník. Už máme horúcu vodu. Čo? No. Jup. Počkaj. I cannot taste anything. Prosím ťa, I don't feel anything. to má z toho mobilu. Type shit. Typ hovna. Čo? Počuj, som dneska nezažil žiadny mošpit. Čo ideme Ako robiť? sa volá obyvateľ nevoľného? Ako sa volá obyvateľ? Nevoľník. Nevoľničian? Ja neviem. Kamo, masívne vecká. Tamto. Stromy, ktoré rozprávajú. Kam tu sú rozprávajúce stromy? Hele. Only in Banská Štiavnica. Dobre, už asi by som mal prestať na to, čo? Siebem na to. Asi aj. Prita a mňa. Pes. No. Teraz môžeš. Hau. Do piči. Ideme do vody? Kto ide do vody? Voda bude určite svieža. Ty ideš do vody. Ja ti verím. A ja som bol taký, že dám si kerku potom, jak sa dať okúpam. Ale už môžem. Čo? Ja si dám kerku potom, jak sa dať okúpam. Nie, ale akože aj keď si ho zastať, potom, že budem chorý, potom to zase jak pes. Nie. Nie. Poď sem, čo sa bojíš? Poď sem. To pivo nie. Nie, čo teraz iba. Prečo? Lebo je to ryba. Kámo, ale to musel byť strašný fakt. Čo? Že kúpil miesto veľryby. Miesto ryby, veľrybu. No. Za korunu, chápeš? Zmyky ho. Jak sa šmíka? Už tuto sa šmíka. To je... Chán, kebyže to niekto teraz chytá ryby, tak ich chci zbiť. Kámo, zo mňa vykladol onu. Nejaká pičovina. Fucked up.
žijúce ešte. Teraz som v pohode, teraz je mi dobré. A fakt sa dal šmík. Je tu strašne veľa káblov. Ďakujeme. Pán zvukár nám odišiel, ale... Môžeš byť Izrael? Počuj, pán zvukár nám odišiel, ale nechal nám tento pult a povedal, že keď je ticho beat, máme dať prvé dve šable. Bol ticho beat, kto si myslí, že bol po ticho beat? Kámo, dávam to hore šable, hore okamžite. Dobre. Raz. Došiel zvukár. Super, bratku, počuj, nazvuč to. Nazvuč to. Počuj, vokál iba. Počujte, dneska... Mateo, hovor požiadavku. No počuj, my by sme chceli dať iba, že Saturnánov vokál vyššie, lebo vyššie fakt to je on. To chlapec. Zoznámte sa. Vyššie. Raz. Vládcu, ktorý koluje po internete. Je to takisto dôvod, prečo nevystúpim na GP. Určitá skupina ľudí sa snažila nejako očierniť moje meno, vyťahnuť si na mňa nejakú vymyslenú špinu, vytrhli z kontextu fotku z videa. Snažia sa tam zo mňa spraviť nejakého fašistu. Sa cítiš, hej? Pána Slneček, hej? Čaute, toto je morning routine. Moja morning routine je skin toner, aby mi vyrovnal pH na pokožke. Morning routine je kafe. Morning routine je fľaša vína. Morning routine je či by si si dal palestínsku vlajku na profil, nedal by si si, lebo obe názory sú problematické. Morning routine je, že Luka Brasi hajloval vo vlaku, ale bolo to úplne vytrhnuté z kontextu. Moja morning routine je Saturnine, moja morning routine je Rakúsko-Uhorsko. Toto je moja morning routine. Vítajte u novom vlogisku. Čiže sme v Banskej Štiavnici, ideme na Taj a už sa mi nechce. Sme ledva v polke a už sa mi nechce. To ľudia sa strašne sekajú. To je strašné, to sa počujú. A tak. Tam sa proste natáča. Prežili sme 2 noci v stane. 11 ešte čaká. Bude liať celú noc. Celé ráno. Neviem, ako zbalíme mokré veci. Hádam nejak, hej. Ale ešte nás čaká výstup teda na Taj, potom na Hejovňu. Prežiť. A užiť koncerty a ísť spať. Čiže tak. Dobré pivko.
Máme otvorenie piva. Ja to potom podvíham. Ale... Cheers. Čo máš, šnit? Mám sa to naučiť? Chceš to vedieť? Čakaj. Správ to aj mne. Ty vlastne iba potočíš toto k tým spodkom o toto? A tak viacej. Tak viacej po hrane. No tak. De facto musíš cítiť a buchneš po viacej. No, ja ho mám splnené. Som viac si napínam moja ako tak. Aj by som tam išiel, lebo máš pekné svetlo. Sa už mi vrátiš foťák? Áno. A stráčil som niekde po polnoci. Dobre, ideme. Odparkoval. Handle. Posledné reel shit ráno. Pobalený. Všetko. Neverím ti ani holý kokot, že si Všetko. takto vlogovala každý deň. A varíme polievku. To by ma nebolo počuť? Tu som ťa počúval celý čas. Celý nechcem. OK, A to už asi aj bude uvarené. OK. Tak, už ma nebolo počuť. Ale dáme celú. Times have changed and times are strange. Here I come, but I